3 najväčšie fámy o dropshippingu, ktoré ti zmenia názor na počkanie. Prvý bod, že dodávateľ dodáva do 30 dní a že to rýchlejšie nejde. Číri nezmysel. Máme dodávateľa, ktorý dodáva do 4 až 7 dní, niekde 5 až 9 podľa toho, aká krajina, či USA, UK, Slovensko, Česko alebo iné trhy. Druhá fáma je, že ľudia si spájajú dropshipping výsostne iba s jednoproduktovkami, to je číri nezmysel. My stávame plnú radu produktov na e-shop, ktorý navonok vyzerá ako štandardný e-shop, ktorý aj štandardným e-shopom je. Iba je tam iná logistika, ktorá je v dnešnej dobe výhodnejšia. Takže dropshippingová logistika. No a tretí bod, že to teda nezarába, tak pochopiteľne, keď má človek dodávateľa na 30-dňové dodanie s jednoproduktovkou, kde je zisk 10-20 eur a celú reklamu, ktorú do toho investuje, tak to, čo zarobí, je na nule, tak jasné, že tomuto človeku to nefunguje. My to robíme troška na inom leveli. Napíš mi správu.